No, začne režisérka. Vymysleli sme to celé spolu počas skúšok. My sme pre deti chceli vytvoriť také vzdušné laboratórium a tak vlastne vyzeral aj ten skúšobný proces. Nazhromaždili sme si veci a materiály, ktoré nás zaujímali a ktoré by mohli lietať. A tak to celé vzniklo. Pokus, omyl a tu vidíte... Výsledok. Áno, tu vidíte výsledok, presne. Hej, v podstate to bola asi trojmesačná hravá laboratória. Hravé laboratórium, kedy sme fakt skúšali, že čo funguje, čo nefunguje, ktorý typ balónikov bude lietať, ktorý nebude. Takže taká fyzika hrou. A čo je zaujímavé, že fakt fungujú len tie veci, ktoré máme na javisku. Funguje len jeden typ presný balónov, ktoré sa dovážajú len zo Španielska. Keď meškajú zásielky, tak my nemáme s čím hrať. Jeden typ funguje konfiet. Len jeden typ konfiet, no. Ktoré sa taktiež dovážajú zo zahraničia. Funguje len jeden typ ping-pongových loptičiek. Naozaj, že je to všetko, čo tu máme, funguje. A jeden typ ventilátorov vlastne. Každý z nás má buď nejaké domovské divadlo alebo nejakú domovskú prácu a spolupracuje aj s inými divadelnými subjektmi na Slovensku a tu vodíme sa stáť. Vy máte vystudované herectví, ale vy sa živíte v činnosti. No ja mám loutkové herectví vystudované, áno. Hej, a tak momentálne som v činohernom divadle, ale tak ja sa ako keby babkovému divadlu venujem naďalej. Aj jednak tuto s Odivom, ale aj s inými divadlami, takže ako nezanevrel som na loutkarinu, takže venujem sa aj naďalej.